u Očenášovcov, ale dala mi to nejaká Berková. Ideme k Očenášovcom. Chytíme tých kotrov. Ha! Už nielen, že pašujú, ale aj falšujú peniaze. Miroslava Berková si podozrýva z falšovania peniazí a neoprávneného manipulovania s nimi. Šáňa, čo? Čo je toto? More Krišu, a ty čo tu stojíš jak z kamene? Ty to mi necháš zatknúť jedinú mamu? Čo sebe utoríš, kamarát? Oče náš, ty prestaň oslovovať strážmajstra Brázdu krstným menom, keď je v službe. Brázda, za volant. Poďme. Svetláka, Miláček, neboj sa, ja som chcel dostať! Stačí, stop! A zmizíte všetci! Rozchod! Toto je policajná šikana! Bucher, už tak vy čo tam robíte? Už dávno ste mali prehľadávať brloch! Čo je? Poďme! Hrabrenko, počuješ ma? Priprav celu. Máme dve podozrivé osoby. Thank you.